Predpoveď na máj naznačuje výraznú zmenu charakteru počasia. Po chladnom a miestami až mrazivom apríli sa konečne dočkáme nástupu teplejších dní, ktoré budú pripomínať skôr začiatok leta než pokračovanie jary. To síce poteší milovníkov slnka, no menej radosti prinesie záhradkárom a poľnohospodárom, sucho sa totiž môže ešte viac prehlbiť. Nádej prinesú až neskoršie búrky, ktoré by mali doraziť v druhej časti obdobia. Tohtoročná jar sa nesie v znamení výrazného nedostatku zrážok. Extrémne suché podmienky panujú nielen na Slovensku, ale aj v mnohých oblastiach Európy. Pôda je už teraz výrazne vysušená a každý dážď je veľmi potrebný. Najbližšie dni však zrážky neprinesú, práve naopak počasie zostane stabilné a suché. Záver apríla ešte priniesol ochladenie. Od severovýchodu k nám prenikol chladný vzduch, ktorý spôsobil pokles teplôt pod dlhodobý priemer. V nočných hodinách udreli aj mrazy, ktoré boli lokálne najvýraznejšie v rámci celého mesiaca. Hneď na začiatku mája sa však situácia radikálne zmení. Do našej oblasti začne od juhozápadu prúdiť teplý vzduch, pričom jeho prílev bude postupne zosilňovať. Slovensko sa zároveň dostane pod vplyv tlakovej výše, ktorá zabezpečí stabilné, slnečné a suché počasie. Počas prvých májových dní vrátane predĺženého víkendu sa denné teploty budú pohybovať približne od plus 15 stupňov Celzia do plus 23 stupňov Celzia. Na západe krajiny však môže byť ešte teplejšie a teploty sa môžu vyšplhať až k hranici plus 25 stupňov Celzia. Výrazné oteplenie vyvrcholí na začiatku nasledujúceho týždňa. V období približne od 4. do 6. mája môžu maximálne denné teploty dosahovať až plus 27 stupňov Celzia. Pôjde tak o prvé skutočne letné dni tohto roka. Sucho sa však bude naďalej zhoršovať. Až do začiatku budúceho týždňa sa totiž neočakávajú žiadne výraznejšie zrážky. Vyššie teploty navyše zvýšia výpar vody z pôdy, čím sa deficit vlahy ešte prehlbí. Zmena by mala prísť okolo 7. mája. Stabilné počasie začne narúšať studený front postupujúci od západu, ktorý prinesie prvé prehánky a búrky. Následne by sa nad našou oblasťou mohla vytvoriť plytká brázda nižšieho tlaku vzduchu, čo podporí vznik častejších zrážok. Tieto búrky síce prinesú dlho očakávanú vlahu, no ich efekt môže byť obmedzený. Ide totiž najmä o krátkodobé a lokálne intenzívne zrážky, pri ktorých voda rýchlo oteká a nestihne sa dostatočne vsiaknuť do pôdy. Na výraznejšie zmiernenie sucha by boli potrebné skôr dlhodobé a plošné dažde. Dlhodobejší výhľad naznačuje, že máj bude ako celok teplotne nadpriemerný, no zrážkovo podpriemerný. To znamená, že aj napriek občasným búrkam bude celkové množstvo zrážok pravdepodobne nižšie, než je pre toto obdobie bežné. Aj po 10. máji síce nemožno vylúčiť prehánky či búrky, no výraznejšie a trvalejšie daždivé obdobie zatiaľ modely nepredpokladajú. Vývoj počasia tak bude naďalej sledovaný najmä z pohľadu pretrvávajúceho sucha, ktoré môže mať dopad na poľnohospodárstvo aj vodné zdroje.